Čaká nás teda ďalší duel našej ostravskej B skupiny. Úvodné boli vhodené, začal sa duel medzi Nemeckom a Poľskom. A my budeme zvedaví na to. Na vzdialenejšiu žrčku Krištof Mačiaš. Tak a bránu minul a na opačnej strane Nemci nie, otvárajú skore stretnutia Alexander L. Aby ste trafili bránu, pretože keď tú bránu netrafíte, tak viac menej posúvate supera do nejakej prekladu. Nemci teraz majú obrovskú príležitosť po tom, čo Poliaci prepadli. To bude trestné strieľanie. Je to tak. Obrovská chyba poľského hráča. Na detských čas, keď sme hrali, že sa hádali hokej, keď som už dávno nevidel na vrcholnej úrovni. Petarka versus Zavolotný. Zavolotný inkasuje, ale aj tak to Poliakom nepomohlo, pretože Petarka Poliaci dokázali udržať pásme. Ale iba do tohto okamihu už je puk na hokejkách Nemcov a Elec to skúsil poľadia, skúsil to gólovo. To uvidíme. Elec tam vyhral súboj s jedným z spôsobne komplikovať Poliakom. Vieme, ako tu na koncu zadíka presúlový vier. Čarčík teraz otvorčoval bránu, Nemci sú pekné. A pozrieme sa, aký gól! V akej pozícii bol nemecký brankár a to môžeme vidieť. Výmena. Už bol dole. Brány Dominik Paškov. Vyvratom nadzovaný v šanci. Teraz Komorský a je tu dorážka. Gól! Priláka srdcia fanúšikov. To je dôležité. To, že zatiaľ Poliaci nevyhrať. Je fakt, nepodarilo sa im to ani dnes, pretože Nemci